I'm happy head to toe. I'm in overdrive. It's alright. Clear those clouds away. I can feel the sun. Yeah. Let the music play. Now we've just begun. I'm ready. 'Cause these are the best days. Srdečne vás vítam, milé záujemkyne a záujemcovia o štúdium na Univerzite Matia Bela. Som rád, že ste sa rozhodli venovať trochu vášho času aj našej ekonomickej fakulte. Určite to neľutujete. Viem, ekonomia je občas hlavne medzi mladými ľuďmi považovaná za tak trochu nudnú disciplínu, kde sa musí pracovať s číslami a veľa počítať. My vás však dnes a možno potom aj v budúcnosti chceme presvedčiť, že tomu tak nie je. Lebo ekonómia je najmä o ľuďoch a o ich správaní. Bez jeho poznania by žiadne z tých čísel nemalo zmysel. A koniec koncov, za každým z tých čísel je ukryté aj isté dobrodružstvo. Je taký starý vtip, že keď sa opýtate zástupcov rôznych povolaní, koľko je 1 plus 1, ekonóm vám odpovie, a koľko chcete, aby to vyšlo. Ale teraz vážnejšie. Vítajte, hoci zatiaľ takto virtuálne, na fakulte, ktorá už takmer 45 rokov vychováva úspešných ekonómov, ktorí sa bez problémov uplatňujú a sú žiadaní v praxi.
Patrí tak medzi najstaršie fakulty ekonomického zamerania na Slovensku. Zároveň je však modernou fakultou, ponúkajúcou svojim študentom aktuálne poznatky pri využití najnovších informačno-komunikačných technológií. Okrem toho sa snažíme byť aj student-friendly fakultou s všestrannou starostlivosťou o študenta, lebo štúdium nie je len o učení, seminárnych prácach či skúškach, ale aj o radostiach študentského života. Veď na čas strávený na vysokej škole spomíname najviac a najčastejšie. Pozor, neponúkame jednoduchú a ľahkú cestu k titulu. Chceme, aby to, čo si od nás absolvent odnesie, nebola iba skratka BC či INK pred menom, ale aby z brán fakulty vychádzali kvalifikovaní ekonómovia a hlavne kvalitní ľudia. Zatiaľ sa nám to darí a ja verím, že jedným z nich budete o pár rokov aj vy. Dobrý deň, milí uchádzači. Dovolte mi, aby som vás v krátkosti oboznámila, ktoré študijné programy môžete študovať na našej fakulte. Ukázala vám stránku, kde sa stretnete alebo kde si môžete vyhľadať podrobné informácie o podmienkach prijatia, o prijímacích skúškach, o termínoch, ktoré je potrebné dodržať, ak si podávate prihlášku. Takže začneme možno práve tým predstavením stránky Ekonomickej fakulty, kde si môžete nájsť všetky potrebné informácie, keď ste uchádzač. Stránka Ekonomickej fakulty, tu máme jej nejaký ten prvý náhľad, vy sa budete pohybovať, ak si hľadáte informácie o študijných programoch, o podmienkach prijatia, o tom, ako si podať prihlášku, tak sa budete pohybovať v tejto zelenej časti, v časti uchádzač. Hneď prvý link, ktorý máte, podaj si prihlášku, ten keď si rozkliknete, tak tam sa dostanete vlastne na študijné programy a potom ďalšími preklikmi na potrebné informácie. Na Ekonomickej fakulte v akademickom roku 2021-2022 ponúkame študijné programy Cestovný ruch, Ekonomika a manažment podniku, ktorý sa vyučuje aj v slovenskom, aj v anglickom jazyku. Ďalej sú to Financie, bankovníctvo a investovanie. Potom je to študijný program Management, miesto štúdia je v Poprade. A ďalej je to Verejná ekonomika a manažment.
Všetky tieto študijné programy majú pokračovanie aj v inžinierskom stupni štúdia. Takže môžete vlastne ďalej, ak ukončíte to bakalárske štúdiu, môžete v týchto študijných programoch pokračovať aj v magisterskom štúdiu. To sú študijné programy, ktoré ponúkame na dennej forme štúdia. Otvárame aj externú formu štúdia. Na externej forme štúdia ponúkame dva študijné programy, a to je ekonomika a management podniku. Na externej forme štúdia sa vyučuje len v slovenskom jazyku. A pre uchádzačov a študentov, ktorí by mali záujem študovať v Poprade, je možnosť sa prihlásiť na študijný program management aj na externej forme štúdia. Ak prejavíte záujem študovať na našej fakulte, tak je potrebné si podať prihlášku a najneskorší termín podania prihlášky je do 31.3.2021. Znova podrobné informácie, akým spôsobom si podávate prihlášku, aké sú prílohy prihlášky, nájdete na tomto linku, ktorý je tu zverejnený. Ale znova, keď si rozkliknete našu stránku a budete sa pohybovať v tejto zelenej časti, tak tam nájdete aj podrobnejšie informácie ohľadom podávania prihlášok. Poplatky za podanie prihlášky máme diferencované, a to v závislosti od toho, či si podáte elektronickú prihlášku. V takomto prípade ten poplatok za podanie prihlášky je 30 eur. Ak sa rozhodnete pre písomnú prihlášku, čo je v papierovej forme, ten poplatok je 40 eur. Čiže už z toho vidíte vlastne, že preferujeme práve elektronickú formu prihlášky. Na stránke podávanie prihlášok a prílohy prihlášky, keď si kliknete na elektronickú prihlášku, tak vás to bude navigovať, akým spôsobom si tú prihlášku vyplniť. Okrem iného máte k dispozícii aj na stránke návod na vyplnenie elektronickej prihlášky. Na ekonomickú fakultu sa robia prijímacie skúšky z dvoch predmetov. Sú v písomnej forme, čiže je to písomný test z jedného cudzieho jazyka. Môžete si vybrať z anglického, nemeckého alebo ruského jazyka. A potom je to písomný test zo základov ekonomie. Z každého testu, či už z jazyka alebo z ekonomie, môžete získať maximálne 100 bodov a do celkového hodnotenia sa započítava súčet bodov získaných za obidve súčasti prijímacej skúšky. Minimálny počet bodov potrebný na úspešné vykonanie prijímacej skúšky a na prijatie na jednotlivé študijné programy potom určuje dekan. Termín konania prijímacej skúšky je v termíne od 7. do 10. júna 2021. Ak sa budete pripravovať na prijímacie skúšky, tak máte možnosť využiť literatúru, ktorú máme pripravenú k prijímacím skúškam. Takže je to osobitne literatúra na prijímacie skúšky z jazyka. Takže osobitne máme pre angličtinu, nemčinu, ruštinu. A potom máme vlastne dve publikácie. Sú to tematické okruhy na prijímacie skúšky z ekonomie. A ďalšou publikáciou je 1100 otázok na prijímacie skúšky z ekonomie. Takže takúto literatúru máte k dispozícii na prípravu na prijímacie skúšky. Od povinnosti vykonať prijímaciu skúšky je oslobodený uchádzač o dennú formu štúdia v prípade, ak absolvuje test všeobecných študijných predpokladov alebo absolvuje ho českú verziu obecné študijné predpoklady. A na štúdium potom budú prijatí uchádzači, ktorí absolvovali tento test a ktorých percentil bude rovnaký alebo vyšší ako 60%. Čiže vlastne ide o SCIO testy. Taktiež od povinnosti vykonať prijímaciu skúšky oslobodený uchádzač, ktorý sa zúčastnil krajského kola súťaže ekonomickej olympiády v akademickom roku 19-20 alebo v akademickom roku 2021, čiže berú sa do úvahy posledné 2 roky, a ktorý sa umiestnil v hornom 50. percentile zo všetkých účastníkov krajských kôl. Ešte sa vrátim na chvíľu k tým SCIO testom. Tie SCIO testy vlastne sa vykonávajú v niekoľkých termínoch. A posledný termín, ktorý ponúka táto agentúra, ktorá vlastne vykonáva SCIO test, je 22.5.2021. Ale tento termín naša fakulta už nebude akceptovať z toho dôvodu, že
to spracovanie výsledkov SIO testov nejaký čas trvá, pokiaľ ich dostaneme my a potom by sme ich potrebovali zapracovať. Práve už do termínu, keď sa vykonávajú tie prijímacie skúšky, z toho dôvodu vlastne už nebudeme akceptovať ten posledný termín 22.5., ak by ste mali v pláne sa zúčastniť, že chcete robiť tie SIO testy. Takže vlastne vy si vyberiete nejaký termín alebo aj niekoľko termínov tých SIO testov a ten najlepší výsledok, ktorý ste dosiahli, ak sa rozhodnete ísť trikrát na tie SIO testy, trikrát si to vyskúšať, tak my dostaneme z tejto agentúry ten najlepší váš výsledok. Takže toľko v krátkosti o možnostiach štúdia na ekonomickej fakulte v akademickom roku 2021-2022. Myslím si, že v 21. storočí nie je nič dôležitejšie ako rozumieť peniazom a rozumieť tomu, ako svet finančníctva funguje. A preto som sa rozhodol študovať odbor financie, bankovníctvo a investovanie, aby som získal tie základy z oblasti financií aj z investovania a zároveň aj z bankovníctva, ktoré mi pomôžu rozvíjať tieto schopnosti potom v praxi. Aby absolvent mohol uspieť vo sfére finančníctva a investovania, musí byť jednoznačne rozhodný, musí vedieť rýchlo spracovávať informácie a pretaviť ich do nejakej hodnoty, ktorú môže prakticky využiť. Investovanie je proste činnosť, ktorá sa neustále mení. Človek musí mať informácie vždy aktuálne a samozrejme čo najpresnejšie a musí vedieť, ktoré informácie má využiť. Oni jednoducho musia byť schopní chápať tie najnovšie poznatky z ekonómie a manažmentu a vedieť ich aplikovať tak na súkromný sektor, aj na verejný sektor. Ekonomika ma baví a rozhodla som sa práve pre to verejné dianie, pre tú verejnú ekonomiku, lebo mi to príde také univerzálne v praxi. Pre mňa osobne je najzaujímavejšie práve štúdium neziskových organizácií, problematiky tretieho sektora. Potom je veľmi zaujímavé štúdium napríklad aj sociálnych služieb a s tým súvisiacich penzijných a dôchodkových schém, ktoré prechádzajú v celej Európe výraznými zmenami. A táto problematika je veľmi aktuálna a na fakulte sa jej venuje veľká pozornosť. V rámci štúdia som mal možnosť zapojiť sa do viacerých výskumných projektov, ktoré sa na našej fakulte organizovali. Jedným z nich je aplikovaný výskum virtuálna DSS, ktorý sa zaoberá analýzou druhého dôchodkového piliera na Slovensku. Riešili sme problematiku anuitnej novely a tieto výstupy, ktoré sme v spolupráci s pedagogmi realizovali, boli podkladom pre tvorbu samotnej tejto novely v spolupráci s Ministerstvom práce. Riešením projektov dokáže človek využiť to, čo sa naučil na škole, v praxi. Je to dôležité v tom, pretože celý život sa učíme a celý život musíme tie vedomosti, ktoré získame, pretaviť do nejakých praktických skúseností, respektíve do nejakých reálnych vecí. Naučil som sa kriticky myslieť, naučil som sa pracovať, vôbec vyhľadávať informácie, pracovať s informáciami, efektívne ich triediť, taktiež som si zdokonalil svoje prezentačné schopnosti. Na základe dobrej spolupráce s praxou, naši študenti majú možnosť už počas štúdia realizovať mnoho praktických stáží a získať mnoho praktických skúseností. Prostredníctvom súťaže ČSOB Hlava Peta, kde sme s riešiteľským kolektívom vyhrali prvé miesto a hlavnou cenou bola práve polročná stáž v ČSOB finančnej spoločnosti. Pracoval som v ČSOB banke v divízii vývoja elektronických distribučných kanálov, kde som sa podielal na skvalitňovaní elektronických produktov pre spotrebiteľov a klientov banky. Tá oblasť financie je širokospektrálna, je to náročná oblasť.
a skutočne títo študenti majú tie predpoklady, aby využili tieto svoje nadobudnuté schopnosti aj v praxi a v riadiacich pozíciách, o čo je vlastne aj záujem zo strany zamestnávateľov. Pre mňa škola v prvom rade znamenala množstvo kontaktov využiteľných do budúcna. Je to ťažká škola s relatívne veľmi dobrým sociálnym vyžitím. To znamená, že naozaj si užijete 5 rokov ďalšieho života, získate obrovitánske množstvo kontaktov a to je to, na čo tlačíme my ako učitelia. To znamená, že študent okrem toho, že odíde s diplomom, musí odísť s mobilom už momentálne, plného kontaktov, kamarátov, ktorým kedykoľvek môže zavolať a už spolu rieši potom reálny život. Reálny biznis. Dobrý večer, milí uchádzači o štúdium na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Vítajte pri sledovaní online verzie Dňa otvorených dverí, ktorý tento rok kvôli pandémii COVID-19 nemôžeme organizovať fyzicky, ale aspoň prostredníctvom tohto živého prenosu vám chceme sprostredkovať tie základné informácie, prečo práve Ekonomická fakulta je tá správna voľba pre vás. A na úvod by som vám chcel dať do pozornosti platformu Slido, prostredníctvom ktorej sa môžete počas tohto živého prenosu pýtať otázky, ktoré vás zaujímajú a na ktoré vám možno nezodpovieme. Stačí ísť na webovú stránku slido.com a použiť hashtag DODFUMB a na vašu otázku budeme odpovedať na konci tohto živého prenosu. Ekonomická fakulta Univerzity Mateja Bela je spojená už viac ako 40 rokov s mestom Banská Bystrica. Naše mesto je jedno z najkrajších miest na Slovensku a minimálne jedno z najkrajších miest, mesto, ktoré má jedno z najkrajších, najkrajších námestí na Slovensku. Rovnako tak Banská Bystrica je označovaná ako metropola stredného Slovenska a má taký prívlastok alebo také heslo pokoj vidieka a vzruch mesta, ktoré poskytuje a o čom svedčia aj názory viacerých našich absolventov, ale aj študentov, ktorí v súčasnosti študujú. A čo by som chcel dať do pozornosti, tak Banská Bystrica sa nachádza v srdci Slovenska a čo je perfektné pre ľudí, ktorí a pre študentov, ktorí bývate v rôznych častiach našej krajiny. Či bývate na východe, na západe, na juhu alebo na Slovensku, tak do Banskej Bystrici je vždy blízko. A čo sa týka priestorov našej fakulty, tak naša fakulta sídli v dvoch budovách. Jedna budova je historická a druhá je novšia, ktorá má taký prívlastok, že nová budova. A sídlime v centre Banskej Bystrice, takže pokiaľ nebudete mať práve vyučovanie, tak zhruba 5 minút vám bude trvať, kým sa dostanete na naše námestie a budete si môcť vychutnať skvelú kávičku alebo budete môcť tráviť čas so svojimi študentami priamo na námestí. A rovnako tak naša fakulta poskytuje viaceré priestory, kde môžete tráviť čas mimo tých tradičných učební alebo posluchárni. Nachádza sa tu ekonomická študovňa, ktorá je spojená aj s knižnicou. To znamená, pokiaľ chcete spracovávať nejaké seminárne práce a vyhľadávať v knihách alebo v skriptách, tak máte možnosť nerušene pracovať na svojom vzdelávaní. A rovnako tak na našej fakulte sa nachádzajú špecializované učebne, ktoré sú vybavené modernými informačno-komunikačnými prostriedkami. Či už sú to počítačové učebne, alebo je to samozdelávacie stredisko cudzích jazykov, ktoré je unikátne v priestore Slovenskej republiky. Takže pokiaľ máte záujem, okrem vzdelania v oblasti ekonómie, financií, cestovného ruchu a tak ďalej, pracovať aj na svojich jazykových zdatnostiach a schopnostiach, tak poskytujeme vám priestor aj v tejto oblasti. A rovnako tak súčasťou našej fakulty sú aj dve kaviárne, v ktorých môžete tráviť čas, nabrať energiu pri dúšku kvalitnej kávy. Nie je to tu uvedené, ale rovnako tak v priestoru našej fakulty postupne zriadujeme oddychové chill-out zóny, kde vám chceme vytvoriť priestor na to, aby ste naozaj celý deň, pokiaľ ho budete tráviť na našej fakulte, alebo aj celý týždeň, mohli tráviť v pohodlí a veľmi, veľmi príjemných priestoroch. Čo je také kľúčové a čo by som chcel vyzdvihnúť je prepojenie štúdia s praxou. To prepojenie štúdia s praxou sa realizuje vo viacerých rovinách. Tou prvou je
že už dlhodobo spolupracujem s viacerými inštitúciami verejného alebo súkromného sektora. Či už sa jedná o samotné mesto Banská Bystrica alebo okolité obce, prípadne o podnikateľské subjekty, ako napríklad auditorské spoločnosti z Veľkej štvorky, to znamená KPMG, Deloitte, EY, alebo sú to finančné inštitúcie, banky, poisťovne, prípadne regulátori, Národná banka Slovenska, Ministerstvo financií, Finančná správa, alebo aj Úrad priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky. Rovnako tak kladieme veľký dôraz na to, aby tá spolupráca nebola len formálna, ale priamo zástupcovia týchto inštitúcií sa aktívne zapájajú vo vyučovacom procese. Či už to je formou realizovania prednášok, prípadne priamo cvičení nejakých prípadových štúdií. S niektorými spoločnosťami fungujeme na báze workshopov. Ich odborníci a častokrát aj naši absolventi sa k nám vracajú a odozdávajú svoje vedomosti a nejaké také praktické skúsenosti aj vám, študentom. Rovnako tak kladieme dôraz aj na to, aby tá prax nezostala len to, že ľudia k nám prídu, ale aby sme vytvárali podmienky aj na to, že pokiaľ chcete a chcete stážovať v týchto inštitúciách, a vo verejnom alebo súkromnom sektore, tak snažíme sa podporovať tieto iniciatívy, pretože si uvedomujeme, že tá praktická skúsenosť už počas štúdia je veľmi dôležitá na to, aby ste zvýšili svoje šance pri uplatnení v praxi. A to, ako sa uplatňujú naši absolventi v praxi, nebudem o tom dlho rozprávať, len by som mal do pozornosti stránku uplatnenie.sk, na ktorej nájdete pekne prehľadne spracované štatistiky úspešnosti našich absolventov. Tu by som chcel povedať, vzhľadom na to, že Ekonomická fakulta poskytuje vzdelanie vo viacerých študijných programoch, či už tu máme cestovný ruch, verejná ekonomika a manažment, financie, bankovníctvo, investovanie, ekonomika, manažment podniku alebo financie, bankovníctvo, investovanie, tak je dôležité, že každý absolventi týchto študijných programov, sa uplatňujú v rôznych odvetviach ekonomiky. Áno, takže samozrejme, že niektoré sú možno viacej cyklické a niektoré menej, ale tá uplatniteľnosť našich absolventov je naozaj, naozaj vysoká. A zároveň by som vám chcel dať do pozornosti náš YouTube kanál Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela Banskej Bystrici, na ktorom už teraz môžete nájsť príbehy našich absolventov. Už na jar sme vyspovedali 6 našich absolventov, ktorí vám postupne povedia o tom, prečo si vybrali štúdium daných študijných programov, prečo sa rozhodli študovať na našej fakulte a ako im pomohlo štúdium na našej fakulte uplatniť sa v praxi. Sú to naozaj veľmi inšpiratívne talky. Ja osobne mám veľmi rád, keď počujem príbehy ľudí, pretože tie príbehy ľudí sú autentické a život sa nedá oklamať. Tak to by som to povedal. Takže určite odporúčam, stačí kliknúť na ten link, ktorý vidíte v pravej časti obrazovky www.bit.ly/fumb_alumni_talk a dostanete sa k záznamom týchto alumni talkov. To, čo je dôležité, určite z pohľadu študenta, pretože aj ja ako študent som sa zaujímal práve o to, aké ubytovacie možnosti mám na našej univerzite a aké možnosti univerzita poskytuje študentom. Je potrebné povedať, že naša univerzita poskytuje, má k dispozícii 5 študentských domovov, a to znamená, je pre študentov zabezpečené internátne ubytovanie. Samozrejme, že ten dopyt je niekedy väčší, ako je ponúka lôžok, preto ak v prípade, ak by ste nedostali náhodou intrak, tak je možné využiť bohatú ponuku privátneho ubytovania. Banská Bystrica je študentské mesto. Ja osobne nepoznám študenta, ktorý by nedokázal sa ubytovať v našom meste. Takže čo sa týka práve možnosti ubytovania, tak na toto veľmi dbáme, aby každý študent mal priestor na to, aby mohol tu bývať, aby mohol si ten študentský život užiť. Či už to sú internáty, alebo teda privátne ubytovanie. A to, na čo som osobne veľmi hrdý a čo chcem dať do pozornosti, ako môžete vidieť priamo na obrázkoch, tak naše internáty a izby na internátoch, na študentských domovoch prechádzajú v posledných rokoch veľmi intenzívnou rekonštrukciou. A vedenie univerzity a spolupráci, aj teda vedenie univerzity, aj vedenie našej fakulty je veľmi rádo, že naše internáty sa renovujú a že kladie sa dôraz práve na to, aby boli podmienky vytvárané nielen na kvalitné vzdelávanie, ale aj na ten život študentov, aby ste žili v dôstojných podmienkach a aby ste sa v čo najväčšej možnej miere mohli cítiť ako doma. Do pozornosti by som dal webovú stránku www.ubytovanie.umb.sk, na ktorej nájdete všetky základné informácie o ubytovaní. A môžete si tam pozrieť jednotlivé študentské domovy. Možno,
keďže sa bavíme o ekonomickej fakulte, tak naši študenti sú najčastejšie ubytovaní na študentskom domove číslo 4, a respektíve na študentskom domove číslo 3. A samozrejme, bol som študentom a viem, že každého študenta nezaujíma len kvalitné vzdelávanie, ale aj to, ako môže tráviť čas potom, keď mu skončí škola a ako môže tráviť, aké voľnočasové aktivity má k dispozícii. A Banská Bystrica poskytuje bohaté možnosti vyžitia. Začíname kultúrnymi a športovými vyžitiami. Máme tu hokejové týmy, máme tu futbalové týmy. Osobne, na našej univerzite pôsobí aj univerzitný hokejový tým. Rovnako tak od tohto roka pôsobí aj UMB biatlónový tým. Na univerzite máme športový klub UMB, ktorý poskytuje bohaté možnosti uplatnenia. Pokiaľ ste športovo nadaní a máte záujem športovať, tak určite na našej univerzite si nájdete ten priestor a budete môcť rozvíjať aj tieto svoje zručnosti. Rovnako tak, pokiaľ ste tak umelecky nadaní, môžete sa zapájať do univerzitného speváckeho zboru Mladosť, univerzitného folklórneho zboru Mladosť. Prípadne, ak chcete zlepšiť svoje tanečné zručnosti a kreácie, máte možnosť zapojiť sa do University Dance Center. Ak máte vzťah k divadlu a k vystupovaniu, tak máme aj náš univerzitný študentský divadelný súbor UNIS UMB. Pravidelne každoročne naša fakulta, najmä najmä z iniciatívy študentskej rady našej fakulty, organizuje Beániu ekonomickej fakulty. Ples študentov, na ktorom máte možnosť užiť si naozaj veľmi pekné chvíle so svojimi spolužiakmi, ale zároveň aj s vedením a zástupcami našich pedagógov. Takže je to aj priestor na to, aby sme sa zbližovali. A bohužiaľ pandémia COVID-19 neumožní tento rok zorganizovať Beánie, ale pevne verím, že pokiaľ sa rozhodnete pre našu fakultu a situácia to umožní, tak už budúci rok v tomto čase, ku koncu novembra, budeme sa môcť stretnúť priamo na Beánii ekonomickej fakulty. Veľmi pekným podujatím sú aj Ekonomia v pohybe, kde variály ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici pripravuje študentská rada viaceré športové aktivity a je to znova priestor na to, ako sa lepšie spoznať so svojimi spolužiakmi, ale aj s pedagógmi. Tých možností, ako spoločensky vyžiť v Banskej Bystrici, je extrémne, extrémne veľa. Čo by som ešte povedal, tak súčasťou študentstva je aj nočný život a zábava. A priamo na internátoch, priamo na internátoch študentských domov našej univerzity sa nachádzajú aj študentské bary, a či už to je Tour klub alebo V klub. Rovnako tak v meste máte viacero podnikov a pokiaľ prídete na námestie, tak budete mať možno, že niekedy aj problém vybrať si ten správny svoj obľúbený bar, kde zakotvíte. Na našej fakulte, ako už bolo zmienené, máme dve kaviárne. Jedno sa nazýva Bistro UMB a druhé je KNS Cafe. Keďže sme na ekonomickej fakulte, tak sme veľmi radi, že jedna z kaviární nesie názov a meno aj významného ekonóma. Rovnako tak, pokiaľ má niekto rád zábavu, tak Ministry of Fun Banská Bystrica, celoslovenský známy klub, ktorý môžete navštevovať. Takže tých možností, ako stráviť aj ten čas mimo školu, je naozaj, naozaj veľa. Jedna vec, ktorú by som sa chcel ešte dotknúť, je oblasť distančného vzdelávania. A v nasledujúcom krátkom videu by sme vám chceli ukázať to, ako sme sa pripravili na distančné vzdelávanie. Ja pevne verím, že nový rok nám prinesie pozitívne informácie a že situácia sa zmení a budeme môcť znova plnohodnotne obnoviť prezenčné vzdelávanie a znova budú chodby na našej fakulte, či už v historickej budove alebo v novej budove, plné vás študentov. Teda našich študentov, ktorí v súčasnosti študujú, ale od nového akademického roka budeme môcť privítať naozaj aj vás, ktorí máte záujem študovať na našej fakulte. Ja pustím video, video je bez hudby, ale ja ho budem mierne komentovať. Nový akademický rok 2020-2021 sme začali prezenčnou formou, ktorá sa už v prvom týždni štúdia zmenila na kombinovanú. A naši študenti štúdium prezenčná výučba prebiehala za prísnych protiepidemiologických podmienok a kritérií, ktoré boli stanovené Úradom regionálneho zdravotníctva. Naši študenti pri vstupe do miestnosti sa používali, skenovali QR kódy, aby si urobili takto prezenčku, aby sme mohli chrániť aj ich zdravie a zdravie aj všetkých spolužiakov.
A to vyučovanie prebiehalo kombinovane. To znamená, časť študentov bola priamo v učebniach a časť študentov sa pripájala na vyučovanie online prostredníctvom platformy Microsoft Teams. A počas leta sme intenzívne pracovali na tom, aby sme sa pripravili práve na to, čo všetci vedeli, že asi nastane, a to je opätovný prechod na distančné vzdelávanie. A ako môžete vidieť, tak náš kolega práve študentom na tejto fotke ukazuje e-learningový systém LMS Moodle, v ktorom majú študenti ku všetkým predmetom všetky študijné materiály. Zároveň sa snažíme využívať aj moderné nástroje, ako je platforma Slido, na to, aby sme získavali od študentov spätnú väzbu. A to bolo, pokiaľ sa jedná o distančné vzdelávanie, aby tá interakcia s vami ako so študentami bola naozaj veľmi intenzívna. A všetky miestnosti boli vybavené, na stole môžete vidieť webkamerami, ktoré snímali tabulu. To znamená, že bol zabezpečený prenos, audiovizuálny prenos toho, čo vyučujúci a čo pedagog píše na tabulu, a bolo to prenášané študentom doma. To znamená, že snažili sme sa vytvoriť také podmienky, aby kvalita vzdelávania nebola znížená. Tu je napríklad obrázok priamo z počítačovej učebne. Snažíme sa postupne zvyšovať objem predmetov, kde sa využíva práve informačno-komunikačné technológie, pretože vieme, že doba sa výrazne mení a našou iniciatívou je podporovať vaše digitálne zručnosti, aby vaše kompetencie boli také, aby ste mohli byť lepšie uplatnení v praxi. Rovnako tak tu je pohľad do našej študovne, respektíve knižnici. Ako vidíte, aj počas pandémie naša knižnica bola otvorená, to znamená, naši študenti mali možnosť prísť, vyzdvihnúť si študijné materiály. Rovnako na tomto slajde vidíte, že naši kolegovia využívajú moderné nástroje, iPady, moderné prvky, ktoré v distančnom vzdelávaní sú. Tu je pohľad do novej počítačovej učebne, ktorú sme pripravovali, a od nového semestra, od letného semestra tohto akademického roka bude k dispozícii. Je to nová 32 počítačová učebňa. A tu vidíme pani prodekanku, ktorá mala pred chvíľou vstup a o tom, ako sa pripravuje na distančné vzdelávanie. Na tomto videu o chvíľočku uvidíte jej krátky úsek z prednášky, kde, ak sa nemýlim, bola to štatistika, kde študentom prednášala veľmi aktuálnu tému. Takže to bolo krátke videjko. Ja by som ešte chcel upriamiť vašu pozornosť na aktuálne dianie a život na ekonomickej fakulte. Všetky kľúčové informácie môžete nájsť na našej webovej stránke www.f.umb.sk. Rovnako tak môžete nás sledovať na sociálnych sieťach, konkrétne Facebook, Instagram, Twitter. Naše videá, snažíme sa prednášky, ktoré sa u nás realizujú, či už sú to spolupráci s praxou alebo nejaké zaujímavé workshopy, zverejňovať na našom YouTube kanáli. Takže prostredníctvom tohto linku máte možnosť sa prekliknúť priamo na náš YouTube kanál a rovnako tak nás nájdete aj na LinkedIne. Skôr než sa dostanem znova z slajdu, chcel by som ešte povedať, že na našej fakulte, rovnako ako na všetkých fakultách na Slovensku, funguje aj program Erasmus. Ja o tomto programe nebudem veľmi, veľmi dlho hovoriť, pretože o malú chvíľočku nás čaká krátke propagačné video práve možnosti Erasmus štúdium, kde pani prorektorka pre medzinárodné vzťahy vám povie viacej o možnostiach absolvovania Erasmu počas vášho štúdia. To, čo je ale kľúčové pre vás, je, možno vás nepoteším, ale bohužiaľ po nástupe do prvého ročníka a na našej fakulte nebudete môcť ísť na Erasmus. Erasmus je možný pre vás až od toho druhého ročníka, avšak ten prvý ročník je práve priestor na to, aby ste sa zorientovali na našej fakulte, a ako to tu funguje, a predsa len bude to pre vás niečo nové. A zároveň nájsť si informácie o tom, kam by ste mohli ísť na Erasmus už od toho druhého ročníka vyššie. Takže už o malú chvíľočku nás čaká video o Erasme. A ja by som vám dal ešte teda do pozornosti opäť slajdo. Ak máte nejaké otázky na nás, o pár minút budeme naspäť aj s pani prodekankou, budeme na tie otázky odpovedať, takže webová stránka www.slido.com a použite hashtag DODFUMB. Takže o malú chvíľočku nás čaká video o Erasme a po tomto videu sa vám prihovoria postupne zástupcovia jednotlivých študijných programov a predstavia vám to, prečo výhody jednotlivých študijných programov. Príjemné pozranie.
Milé študentky, milí študenti, na Univerzite Mateja Bela máte možnosť absolvovať študijnú mobilitu v rámci grantového programu Erasmus+. Tento program vám umožní vycestovať do inej krajiny v rámci Európy, ale aj v rámci celého sveta a stráviť minimálne jeden semester na zahraničnej vysokej škole. Erasmus mobilita je pre študenta neoceniteľným zážitkom, pretože mu umožní naozaj skúsiť ten život niekde inde a popri tom aj štúdium. Univerzita Mateja Bela patrí medzi najlepších v organizovaní erasmusových mobilít. V súčasnosti máme 330 bilaterálnych zmluv, čo znamená asi toľko možností vycestovať do zahraničia. Medzi našich najlepších partnerov patria partneri z Čiech, Poľska, Francúzska či Nemecka. Naši študenti si na zahraničnom pobyte cenia najmä to, že si môžu vyskúšať život v zahraničí, stretnúť nových ľudí, spoznať nové kultúry a zlepšiť si aj svoje jazykové schopnosti. Ak sa aj vy chcete zúčastniť tohto programu, stačí vyplniť prihlášku, s ktorou vám veľmi radi pomôžeme. Takže nebojte sa prihlásiť do programu Erasmus+, lebo je to výborná skúsenosť, ktorú by mal zažiť každý vysokoškolský študent. Milí študenti, dovolte mi, aby som upriamila vašu pozornosť na možnosť študovať cestovný ruch na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Možno sa pýtate, prečo by ste mali študovať práve cestovný ruch. Cestovný ruch priamo a nepriamo prispieva k takmer 10% svetového hrubého domáceho produktu a každé 10. pracovné miesto vo svete existuje práve v sektore cestovného ruchu. Cestovný ruch v súčasnosti prechádza pandemickou krízou, je ňou výrazne zasiahnutý. Táto kríza však nie je prvou a nie je ani poslednou. Cestovný ruch bez pochyby túto krízu prekoná, tak ako prekonal rôzne iné krízy, ktoré existovali pred ňou. Cestovný ruch je sektorom, ktorý má pre vás budúcnosť. Určite vás zaujíma, čím budete po skončení cestovného ruchu. Katedra cestovného ruchu vám ponúka kvalitné a medzinárodne uznané vzdelanie, po skončení ktorého z vás budú ekonómovia pre prax stredného a vrcholového manažmentu cestovného ruchu. Po skončení bakalárskeho stupňa štúdia môžete pôsobiť ako manažéri prevádzkových a riadiacich procesov v hoteloch, cestovných kanceláriách a agentúrach, kúpeľných podnikoch a ďalších zariadeniach cestovného ruchu a ste pripravení v tejto sfére aj súkromne podnikať. Budeme veľmi radi, ak sa rozhodnete prehlbiť si vaše znalosti štúdiom inžinierskeho štúdia, po ukončení ktorého z vás budú manažéri na strednom a vrcholovom stupni riadenia v podnikoch cestovného ruchu s národnou, ale aj zahraničnou účasťou, v regionálnych a národných orgánoch, organizáciách a agentúrach cestovného ruchu, na zahraničných zastúpeniach, v poradenských, konzultačných a projektových organizáciách, v štátnej správe a samospráve, alebo v školstve a vo výskume. Vaše poznatky si rovnako môžete prehlbiť v doktorandskom stupni štúdia, opäť na katedre cestovného ruchu na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Čo sa počas štúdia cestovného ruchu naučíte? Získate a dokážete pracovať s najnovšími poznatkami z oblasti hotelierstva, gastronómie, manažmentu, marketingu a mnohých ďalších oblastí. Naučíte sa využívať informačné technológie v cestovnom ruchu a naučíte sa ekonomicky myslieť v širších súvislostiach. Práve kombinácia odborných predmetov a predmetov
ktoré tvoria ekonomický základ pre všetky študijné programy na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela, vám prinášajú konkurenčnú výhodu na trhu práce a možnosť širokého uplatnenia. Kto vás bude učiť? Stretnete sa s erudovanými a zanietenými pedagógmi, ktorí pôsobia na pozíciách profesorov, docentov, odborných asistentov, ale aj s mladými vedcami na pozíciách doktorandov, ktorí prinášajú nový vietor do plachiet vzdelávania v cestovnom ruchu. No a aké benefity získate, ak sa rozhodnete využiť štúdium cestovného ruchu práve v centre Slovenska, v jeho srdci, v Banskej Bystrici? Sme najstaršou a najprestížnejšou univerzitnou školou so zameraním na cestovný ruch na Slovensku. Máme viac ako 56-ročnú tradíciu. Ponúkame 3 stupne štúdia, nielen bakalárske, inžinierske, ale aj doktorandské štúdium. Jedným štúdiom vám umožňujeme získať 2 diplomy v spolupráci s Katolíckou univerzitou Eichstätt Ingolstadt v Nemecku. Študenti u nás si môžu vybrať z ponuky odborných predmetov v anglickom jazyku a náš študijný program v inžinierskom stupni štúdia získal ako jediný v krajinách V4 certifikáciu Medzinárodnej organizácie cestovného ruchu UNVTO, čo je výnimočný úspech v geografickom priestore krajín V4. Našim štúdiom prepájame teóriu s praxou a ponúkame vám mnoho možností exkurzií, terénnych cvičení, prednášok odborníkov z praxe, stáží a štúdia na viac ako 120 partnerských inštitúciách v zahraničí. Určite vás zaujíma, ktorí naši absolventi nás úspešne prezentujú v praxi. My hovoríme, že všetci naši absolventi sú úspešní, ale o niektorých z nich sa častejšie hovorí. Sme mimoriadne hrdí na odborníkov, ktorí sú absolventmi našej katedry a pôsobia na pozíciách riaditeľov hotelov, manažérov destinácií, riaditeľov spoločnosti v sektore cestovného ruchu, ale aj mimo neho. K dnešnému dňu má naša katedra viac ako 3200 absolventov inžinierskeho štúdia a my sa veľmi tešíme na všetkých z vás, s ktorými sa budeme môcť stretnúť v nasledujúcom akademickom roku. Budeme veľmi radi, ak nás budete kontaktovať e-mailom, telefonicky, prostredníctvom sociálnych sietí Facebook alebo Instagram. V mene všetkých kolegov na katedre cestovného ruchu vám prajem veľa zdravia a správne rozhodnutie pri výbere vašej budúcej univerzity, pretože kvalitné vzdelanie je základným pilierom vašej úspešnej budúcnosti. Ahojte, zdravím vás všetkých. Ja by som vám rád niečo povedal o našom študijnom programe Ekonomika a manažment podniku. Takže okrem bakalárskeho štúdia, ktoré môžete u nás študovať v rámci ekonomika a manažmentu, môžete taktiež neskôr v prípade vášho záujmu pokračovať na inžinierskom štúdiu a taktiež na doktorandskom štúdiu, čo je samozrejme ale hudba budúcnosti, ale v prípade vášho záujmu môžete sa potom bližšie špecializovať v nejakom odbore, a to konkrétne v marketingovom manažmente podniku alebo v ekonomika manažmentu malých a stredných podnikov. Čo je takým unikátom nášho študijného programu je to, že môžete celé vaše štúdium absolvovať v anglickom jazyku, ako v slovenskom, tak aj v anglickom. Prípadne môžete si vybrať určité predmety, ktoré by ste chceli študovať v angličtine a tak môžete vlastne to štúdium v angličtine absolvovať čiastočne. V rámci nášho štúdia môžete študovať veľké, naozaj široké spektrum predmetov. Ako z nášho študijného programu vyplýva, ide o predmety, ktoré sú ekonomicko-finančné, to znamená, že ekonomika podniku, podnikové financie a podobne, a taktiež manažerské predmety, to znamená rôzne oblasti manažmentu, marketingu či ľudských zdrojov. V rámci týchto predmetov samozrejme máte možnosť
študovať ďalšie iné predmety a taktiež aj rôzne vami zvolené predmety. Takže môžete sa zaoberať oblastiami, ktoré sú vám osobne blízke, môžete naozaj sa rozvíjať svoje znalosti aj v iných veciach. To znamená, každý si naozaj môže nájsť to svoje. V tomto v podstate vnímam aj takú veľkú výhodu alebo pozitívum nášho študijného programu, a to je fakt, že náš študijný program je naozaj pestrý, je univerzálny. To znamená, nie len to, že môžete študovať to, čo vás zaujíma, ale taktiež môžete aj objaviť nejakú svoju stránku alebo objaviť svoju špecializáciu, v ktorej sa potom následne môžete rozvíjať ďalej. Určite chcem vyzdvihnúť aj individuálny ľudský prístup, nie len ľudský, ale odborný. To znamená, že čomkoľvek, čo by ste potrebovali, naozaj môžete nájsť niekoho, kto vám poradí, pomôže, a myslím, že to je naozaj vzácne. Taktiež by som vyzdvihol to, že celé štúdium je naozaj prepojené s praxou. Máte možnosť sa stretávať s rôznymi ľuďmi v rámci prednášok, v rámci workshopov, v rámci rôznych stáží či projektov, takže naozaj môžete spoznať spektrum nových ľudí a taktiež môžete spolupracovať aj so zahraničím, prípadne vycestovať a študovať v zahraničí nejakými partnerskými univerzitami. A taktiež môžete spolupracovať so zahraničnými študentmi, ktorí naozaj z rôznych škôl v rámci Európy či sveta chodia k nám na štúdium, pretože ich záujem o štúdium u nás je stále veľmi veľký, takže naozaj máte možnosť poznať rôznych ľudí a nájsť vám blízkych ľudí. Ďalej by som taktiež vyzdvihol to, alebo teda vám povedal o tom, že máte možnosť sa rozvíjať a realizovať pri množstve rôznych aktivít, pri spektre aktivít, či už našich fakultných, alebo taktiež univerzitných a taktiež v našom študijnom programe. Sú to rôzne aktivity zamerané na vedu či výskum, sú to aktivity zamerané v rámci udalostí, ktoré sa dejú v škole, to znamená univerzitné veci, taktiež rôzne výnimočné umelecké veci, športové aktivity, či môžete byť dobrovoľník, môžete sa pripojiť alebo byť súčasťou, prípadne vy sami vytvoriť alebo spracovať nejaký projekt, ktorý môže byť pre vás, nielen pre vás obohatením, a môžete naozaj prispieť k niečomu dobrému, potešiť či pomôcť a vytvoriť tak niečo hodnotné. Počas celého štúdia naberáte naozaj hodnotné vedomosti aj znalosti rôznych oblastí a taktiež rozvíjate svoje schopnosti. Povedal by som, že naozaj významný rozvoj schopností je práve tých manažerských, práve tých komunikačných, prezentačných, kreatívnych, tímových a rôznych iných. Takže naozaj sú to schopnosti do života, ktoré vám pomôžu nielen v tom profesijnom živote, ale taktiež aj v tom osobnom živote vo veľkej miere. No a na základe tohto všetkého by som povedal, že naozaj štúdium nášho programu môže rozvíjať každého študenta a naozaj tak dopomôcť do tvoreniu takej komplexnej osobnosti. Významnou informáciou alebo významnou vecou, ktorú vám chcem povedať, je taktiež to, že na náš študijný program sa hlási najviac uchádzačov a zároveň najviac študentov je aj prijatých. To znamená, že vaša šanca je ešte o to vyššia. Zároveň by som vám teda chcel povedať ďalšie dôležité informácie, keďže sa pýtate, že čo ďalej, čo potom po štúdiu. Tak v rámci praxi vám môžem povedať pozitívnu správu, že máte naozaj výborné uplatnenie na trhu, keďže naši absolventi naozaj krátkom čase po skončení štúdia si nájdu dobre, úspešne nájdu svoju dobrú prácu. A taktiež pozitívne je naše štúdium vnímané aj zo strany podnikov. To znamená, že naozaj máme pozitívne referencie na základe toho, aké nápady, aké znalosti tí študenti prinesú do tých podnikov, tí absolventi. No a jednoduchosti povedané, čím sa môžete stať? Môžete byť manažérom v malom či strednom podniku, môžete byť ekonom, účtovník, môžete byť marketingový manažer, môžete byť manažer ľudských zdrojov, či založiť si vlastné podnikanie, alebo prípadne pokračovať štúdiu ďalej, tak ako som vám to uviedol na začiatku, naozaj to spektrum možností je veľmi veľké a ako som uviedol, každý si môže nájsť to svoje. Na záver by som povedal, že ja osobne vnímam študijný program Ekonomiko manažment podniku ako krok, ktorý nebol krokom vedľa. Bol krokom správnym, pretože už ho študujem v podstate 7. rok, aktuálne druhý ročník môjho doktorátu, a naozaj to vnímam ako čas, ktorý dáva mnoho hodnotného a mnoho užitočného a zároveň pomáha, aby ste mohli budovať nielen seba a zároveň byť nejakou alebo prispieť nejakej pozitívnej zmene a všetkými svojimi rozšírenými a nadobudnutými schopnosťami mohli tak skutočne meniť ten svet, kde ste, k lepšiemu. Presne to miesto, kde ste a kde budete. Takže naozaj to je niečo zmysluplné a určite to môže byť aj pre vás správny krok. Ja vám teda chcem zaželať všetkým šťastnú voľbu, zároveň samozrejme veľa šťastia, radosti, pohody, inšpirácia, dobrých síl do vašej životnej cesty a samozrejme, ak sa stretneme tu na našej Alma Mater, tak sa budem úprimne tešiť. Takže vás všetkých pozdravujem, želám vám ešte pekný večer a nech sa vám darí. Ahojte.
Milí uchádzači o štúdiu na Ekonomickej fakulte, dovolte mi predstaviť vám ďalší študijný program, a to študijný program financie, bankovníctva a investovanie, ktoré garantuje katedra financií účtovníctva, ktorou som súčasťou aj ja. Čo ponúkame? Ponúkame praktické zameranie štúdia s dobrým teoretickým základom, možnosť štúdia aj v zahraničí s tým, že vám môžu byť predmety uznané aj u nás, štúdium predmetov, ktoré môžu byť aj v cudzích jazykoch, a nielen v angličtine, ale aj v nemčine a francúzštine. Následne pri ďalšom pokračovaní štúdia na inžinierskom stupni možnosť vybrať si špecializáciu, a to buď účtovníctvo, bankovníctvo, medzinárodné financie, finančný manažment alebo finančné riadenie a európsky priestor vo francúzskom jazyku. Takou zárukou je aj rebríček portálu profesia.sk, kde sme sa umiestnili na 11. mieste v zamestnávaní absolventov doma i v zahraničí. A zárukou je tiež štúdium na druhej najlepšej vysokej škole na Slovensku podľa hodnotenia študentov. Čo ponúkame z predmetov? Sú tu tri druhy predmetov, a to povinné predmety, povinne voliteľné a výberové. Pri povinných, tých, ktorí máte spoločne so spolužiakmi, sa môžete špecializovať ešte pri našom odbore na bankovníctvo, poisťovníctvo, financie a menu, podnikové financie a podobne. Pri povinne voliteľných si budete tieto vedomosti rozširovať, a pri výberových predmetoch si môžete vybrať niečo, čo vás bude ďalej špecializovať, čo vás zaujíma a čo vám pomôže vo vašom raste. Samozrejme, nezabúdame ani na spoluprácu s praxou, kde pre študentov náš program ponúka zapojenie do programov CFA, čo vám pomôže špecializovať sa a získať odbornosť v investovaní a správe portfólia. Ďalej ACCA program, ktorý je určený pre tých, ktorí sa zaujímajú o účtovníctvo, auditorstvo, dane, a následne aj Deloitte College, ktorý vám na workshopoch a reálnych situáciách ukáže, ako funguje svet účtovníctva a auditorstva. Samozrejme, nezabúdame ani na spoluprácu s praxou a s firmami, čiže so súkromným verejným sektorom. V súkromnom sektore je to buď IBM Slovensko, Deloitte, Continental, Tatra Banka a iné. A z verejného sektora je to Finančná správa, Národná banka Slovenska a ďalšie organizácie, s ktorými spolupracujeme, či na pozvaných prednáškach alebo workshopoch. O kvalite nášho programu hovoria aj úspešní absolventi, ktorí sa uplatnili na vysokých riadiacich pozíciách nielen doma, ale aj v zahraničí. Sú to napríklad Stano Pánis, Anna Hajduchová za Turecka alebo Martin Zúbek, ktorí robia v spoločnostiach, ktoré sa venujú financiám, bankovníctvu a investovaniu. A na záver mi dovolte vám popriať už len veľa zdravia a vidíme sa v ďalšom akademickom roku. Vážení budúci vysokoškoláci, rada by som vám odprezentovala študijný program Verejná ekonomika a manažment, ktorého som aj sama absolventkou. Predpokladám, že ste o tomto študijnom programe doteraz veľa nepočuli, alebo aspoň nezvažovali prihlásiť sa na jeho štúdiu. Práve preto sa vás v nasledujúcich minútach budem snažiť motivovať k tomu, aby ste tak urobili. Študijný program Verejná ekonomika a manažment je jedinečným programom na Slovensku, ako aj v krajinách V4, ktorý sa zameriava na štúdium verejnej ekonomiky, verejnej politiky, verejných financií, ako aj verejných služieb. Aby ste si to vedeli predstaviť, ide o také oblasti ekonomiky, ktoré sa zameriavajú na riadenie štátu, teda napríklad jednotlivé rezorty, ako je školstvo, zdravotníctvo, sociálna oblasť alebo kultúra. Po absolvovaní tohto študijného programu získate prehľad o tom, ako sa riadi štát, čo je podľa môjho názoru veľmi dôležité. Z hľadiska predmetov absolvujete všeobecné predmety, ako je mikroekonómia, makroekonómia, štatistika alebo matematika. Ale taktiež budete mať aj odborné predmety, ako napríklad základy verejných financií, základy verejnej ekonómie, ekonomika a manažment verejných služieb alebo sociálne poistenie a sociálna politika. Teda už po absolvovaní prvého stupňa štúdia sa budete odborne profilovať. Ak by vás toto štúdium bavilo, môžete pokračovať na inžinierskom stupni štúdia v študijných programoch ekonomika verejného sektora alebo teritoriálne štúdia, a v ďalšom stupni štúdia, teda na doktorandskom štúdiu, v študijnom programe verejná ekonomika a politika.
Aby som sa opäť vrátila k motivácii, prečo študovať študijný program Verejná ekonomika a manažment, uvádzam pár výhod. Medzi najväčšiu výhodu patrí to, že sa do tohto študijného programu prijíma len 40 uchádzačov, vďaka čomu so svojimi kolegami z ročníka vytvoríte súdržnú komunitu. Nadviažete dobré vzťahy s vyučujúcimi, budete pracovať na seminároch, ktoré sú vedené interaktívnou formou. Medzi najväčšie výhody taktiež patrí to, že odborné semináre sú vedené odborníkmi z praxe, ako je napríklad profesorka Korimová, ktorá sa aktívne podielala na zákone o sociálnych službách, alebo tiež docent Šebo, ktorý je popredným odborníkom na oblasť dôchodkového sporenia. Taktiež je veľmi pravdepodobné, že hneď po ukončení štúdia si nájdete prácu v odbore, ktorý ste študovali. Keď sa už rozprávame o uplatnení v praxi, medzi našich úspešných absolventov patrí napríklad riaditeľka Rooseveltovej nemocnice v Banskej Bystrici Miriam Lapuníková, bývalá ekonomická riaditeľka, súčasná ekonomická námestníčka Ivana Sklenková, ale taktiež Robert Chovanculiak, ktorý pôsobí ako analytik pri inštitútu INES, alebo náš aktívny vyučujúci docent Šebo, ktorý je taktiež finančným expertom pre Európsku komisiu. Teda čo získaš, keď sa rozhodneš študovať v študijný program Verejná ekonomika a manažment? Určite získaš široký súbor zručností a vedomostí v oblasti hospodárskej a sociálnej politiky, verejnej ekonomiky, verejnej politiky, taktiež politológie alebo verejného účtovníctva. Vďaka čomu sa budeš môcť uplatniť na vedúcich pozíciách v súkromnom alebo verejnom sektore, taktiež v organizáciách štátnej správy a miestnej samosprávy alebo v medzinárodných inštitúciách. Ak ťa študijný program zaujal, neváhaj a podaj si prihlášku. Odbornú výučbu zabezpečuje Katedra verejnej ekonomiky a regionálneho rozvoja. Pre viac informácií o študijnom programe klikaj na naše sociálne siete alebo na webovú stránku Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela. Ja ti ďakujem za pozornosť a verím, že sa vidíme v nasledujúcom akademickom roku. Dobrý deň, dámy a páni. Pozdravujem vás z Popradu, z Inštitútu manažerských systémov. A teda my sme detašované pracovisko Ekonomickej univerzity. Ešte raz. No. Dobrý deň, dámy a páni. Ja vás vítam z Popradu, z Inštitútu manažerských systémov v Poprade. My sme detašovaným pracoviskom Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela. Moje meno je Lucia Bartková a pôsobím ako vyučujúci na tomto pracovisku už 10 rokov, ale vzhľadom k tomu, že som tu aj študovala, tak tu pôsobím už v podstate skoro 18 rokov. A čo keď sa pozrieme na to, že naše pracovisko pod Tatrami funguje už 25 rokov, tak je veľká časť môjho života teda spojená s týmto pracoviskom. Naše pracovisko sa nachádza v Poprade a poskytujeme vysokoškolské vzdelanie pre všetkých ľudí v Podtatranskom regióne a pre všetkých, ktorí z rôznych dôvodov nemôžu alebo teda nechcú cestovať ďaleko. A na našom pracovisku môžete získať štúdium, vysokoškolské štúdium v akreditovanom odbore manažment na bakalárskom stupni v odbore teda manažment, ktorý sa zameriava hlavne teda na výučbu v predmetoch manažment, marketing, ľudské zdroje, ekonomika podniku a operačný manažment. Ale máme akreditovaný aj druhý stupeň, čiže pre všetkých záujemcov, ktorí chcú študovať 5 rokov a získať inžinierský titul tu pod Tatrami, tak ponúkame akreditované štúdium počas všetkých 5 rokov. Veľkou výhodou nášho pracoviska je to, že nemáme veľké počty študentov, sme z tohto hľadiska menším pracoviskom, čo nám ale umožňuje budovať tú komornú atmosféru a mať blízke vzťahy s našimi študentmi. A umožňuje nám to lepšie porozumieť ich požiadavkám a potrebám a lepšie nám to umožňuje tieto ich potreby naplňať a v prípade teda nejakých problémov alebo otázok tieto problémy a otázky adresnejšie a oveľa rýchlejšie riešiť.
Druhou výhodou nášho pracoviska je možnosť aplikovať získané poznatky do praxe. Univerzita Mateja Bela má podpísané memorandum o spolupráci s inštitúciami priamo v Poprade. Jednou z tých inštitúcií je Mestský úrad a mesta Poprad a tiež tri veľké podniky v našom meste. A tá spolupráca, alebo teda tá aplikácia poznatkov do praxe prebieha pre študentov formou možnosti riešiť rôzne projekty alebo seminárne alebo aj záverečné práce priamo v praxi týchto podnikov. Ale mali sme viacerých študentov, ktorí boli na stáži v týchto podnikoch a niektorí z nich dokonca ostali v týchto podnikoch aj pracovať po skončení štúdia u nás. A toto je naozaj naša silná stránka, ktorú stále rozvíjame aj do budúcnosti. Na stránke Ekonomickej fakulty, keď prejdete na naše pracovisko, nájdete viac oblastí a viac podnikov, kde sa naši študenti zamestnali a uplatnili po skončení štúdia. Okrem to získavanie vedomostí, okrem písania seminárnych alebo záverečných prác, alebo teda zavádzania nejakých projektov do praxe týchto podnikov, funguje aj prostredníctvom exkurzií. A to exkurzie organizujeme teda nielen v podnikoch tu v Poprade, v týchto výrobných podnikoch, ale boli sme so študentmi napríklad aj na exkurzii v Martine, v Martinuse, pozrieť sa, ako funguje ich logistický systém. Takže určite sa nezameriavame len na výrobné podniky, ale zameriavame sa, ale teda spolupracujeme s podnikmi z rôznej praxe. Okrem toho, často u nás vítame odborníkov z praxe, či už sú to odborníci z iných oblastí vedy, ale tiež k nám chodia ľudia z praxe, rôzni manažéri, auditori, ktorí majú teda prednášky pre našich študentov vyslovene s praktickým zameraním a s praktickou aplikáciou. A ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Z mojej strany je to všetko, ale aby ste si teda nemysleli, že štúdium na našom pracovisku teda budete pripútaní len k tomuto miestu. Samozrejme, ako všetci, máte možnosť študovať výberové predmety z celouniverzitnej ponuky v Banskej Bystrici, takže môžete vycestovať aj za hranice nášho regiónu. Ale môžete vycestovať takisto za štúdium do zahraničia prostredníctvom programu Erasmus+. Takže nebudete musieť byť celých 5 rokov pripútaní len k tomuto regiónu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a nestraťte sa v dave, staňte sa inžinierom v Poprade. My sa na vás veľmi tešíme a tešíme sa teda na 5 rokov, ktoré s vami strávime a budeme poznávať sa navzájom a naučíme vás teda, ako fungovať v praxi. Takto boli zástupcovia jednotlivých študijných programov, ktoré môžete študovať priamo na našej fakulte. A dovolte mi poďakovať sa touto cestou jednotlivým zástupcom a špeciálne pani Bartkovej, ktorá sa s nami spojila telemostom z Popradu a ospravedlňujem sa za menšie výpadky, ktoré mohli nastať počas jej prezentácie. A teraz sa už dostávame k záveru nášho virtuálneho dňa otvorených dverí a konkrétne budeme rozoberať otázky, ktoré ste nám kládli prostredníctvom aplikácie Slido. Máme ich tu dosť, ja pevne verím, že ich za nasledujúcich 20 minút stihneme. A tak poďme začať tou úvodnou otázkou. Ako prebieha distančné vzdelávanie u vás na fakulte? Dávali ste študentom len študijné materiály a prezentácie, alebo vyučovanie prebiehalo online? Takže v súčasnosti stále prebieha ešte distančná metóda vzdelávania. Či už prednášky alebo cvičenia, semináre sú vo väčšine prípadov, teda vo všetkých prípadoch prebiehajú online. Plus sa k tomu robia v mnohých prípadoch nahrávky, ktoré
študenti majú potom zverejnené, respektive majú k ním prístup. To znamená, že môžu si tú prednášku alebo to cvičenie znova ešte pozrieť. A okrem toho, samozrejme, že máme určitú platformu, kde sa zverejňujú študentom študijné materiály a taktiež aj prezentácie, plus teda tie nahrávky z prednášok a taktiež aj z cvičení. Ja musím povedať len k tomuto takú jednu informáciu. Rada vysokých škôl, rada študentov vysokých škôl, mám pocit, že robila jeden prieskum, kde zisťovali spokojnosť študentov s realizáciou dištančného vzdelávania. Ak sa nemýlim, tak práve naša fakulta bola medzi top 6 fakultami, ktorej študenti vyjadrili najväčšiu spokojnosť tým, ako prebieha dištančné vzdelávanie. A tu chcem aj zdôrazniť jednu vec, že pre nás sú študenti naozaj veľmi dôležití, preto sa snažíme neustále zlepšovať tie podmienky, podmienky, za ktorých môžu u nás študovať. Takže dobre, túto otázku máme zodpovedanú. Ďalšia otázka sa týka rozvrhu. Ako u vás funguje tvorba rozvrhu? Študent dostane rozvrh pevný, alebo je možný výber z viacerých termínov? U nás je to také kombinované. Študenti prvého ročníka, respektive začnem takto, každý študenti vlastne majú k dispozícii študijný plán, ktorý pozostáva z povinných predmetov, z povinne voliteľných predmetov a z voliteľných predmetov. Čo sa týka tých povinných predmetov, u študentov prvého ročníka, tam dostávajú pevný rozvrh, väčšinou ide o 4 až 5 predmetov a zvyšné predmety si už potom volia podľa vlastného uváženia a tak, aby vlastne mali kolízie a aby si dokázali optimalizovať ten rozvrh. Vo vyšších ročníkoch, v druhom, treťom ročníku, samozrejme už aj tie povinné predmety, aj povinne voliteľné, aj voliteľné predmety si už študenti kombinujú, respektíve v tom rozvrhu si zapisujú tak, aby mali úplne optimalizovaný ten rozvrh podľa svojich predstav. Ďakujem veľmi pekne za zodpovedanie tejto otázky. Ďalšia otázka. Ako prebieha spolupráca vašej fakulty s praxou? Učia na vašej fakulte aj ľudia z praxe, alebo sa jedná prevažne o akademikov? Musím povedať, že na našej fakulte je to, dá sa povedať, taká kombinácia profesionálov. Veľmi veľa z pedagógov, ktorí tu učia, buď pôsobili v praxi a už teda pokračujú ďalej len v tej akademickej sfére, alebo aktívne v súčasnosti ešte stále pôsobia v tej praxi, buď podnikajú, prípadne pracujú, spolupracujú intenzívne s inštitúciami súkromného alebo verejného sektora. Máme viacero našich odborníkov, spolupracuje aj s ústrednými orgánmi štátnej a verejnej správy a prípadne pracujú priamo s inštitúciami Európskej únie. Takže je to taká kombinácia naozaj odborníkov, ktorí majú aj tie praktické skúsenosti. Ďalšia otázka. Je možné používať v priestoroch vašej fakulty vlastný notebook počas vyučovania? To je v učebniach možnosť nabiť si baterku a pripojiť sa na Wi-Fi? Keďže aj táto otázka v mojej gestii ako prodekana pre rozvoj, tak takáto možnosť je, ale musím aj dodať, že nie je úplne vo všetkých miestnostiach. Čo sa však ale v dohľadnej dobe zmení? Intenzívne pracujeme už od leta na tom, aby sme postupne sprístupnili a skvalitnili pokrytie Wi-Fi-nami vo všetkých priestoroch našej fakulty, aby sa každý študent mohol bezproblémovo, bezdrôtovo pripojiť, či už svojim mobilným telefónom, tabletom alebo prostredníctvom svojho notebooku. Zároveň plánujeme aj skvalitniť infraštruktúru na to, aby ste si mohli nabíjať aj svoje notebooky. Takže vieme, že súčasná doba to vyžaduje, takže na tom pracujeme, aby sme mohli vyhovieť aj tomuto dopytu. Ďalšia otázka. Dobrý večer. Ako prebieha priraďovanie internátov, respektíve aká je kapacita študentských domovov? Na túto otázku vám neviem úplne konkrétne odpovedať. Odporúčil by som vám navštíviť webovú stránku www.ubytovanie.umb.sk, kde nájdete informácie o možnostiach ubytovania, kde sú odkazy aj na jednotlivé študentské domovy. Tam je potrebné, pokiaľ máte tieto otázky, smerovať na jednotlivých vedúcich na jednotlivých internátoch. Oni vám určite na túto otázku veľmi radi zodpovedia. Môžeme ísť ďalej. Ako je to s poplatkami za štúdium? Sú niektoré študijné programy spoplatnené, alebo je všetko zadarmo? Spoplatnené sú akurát študijné programy, ktoré sú vyučované v anglickom jazyku a konkrétne pre budúci akademický rok máme schválené pre študijný program
ekonomika, manažment podniku, ktorý sa dá vyučiť v anglickom jazyku a to je 30 eur za akademický rok. A ostatné všetky študijné programy nie sú spoplatnené, takže tie sú zadarmo. Kým prejdeme na ďalšiu otázku, ja by som dal do pozornosti možnosť, aby ste sa nebáli. Ak máte nejaké otázky, navštívte webovú stránku www.slido.com a použite hashtag DODFUMB. Veľmi radi zodpovieme na vaše otázky. Pokiaľ by boli otázky, na ktoré nevieme zodpovedať, tak určite sa k tým otázkam potom vrátime a nájdete ešte zajtra alebo pozajtra odpovede priamo v aplikácii Slido. Poďme na otázku. Je možné byť prijatý aj na základe dobrého prospechu zo strednej školy do určitého percenta? Nie, pri podmienkach na prijatie neuvažujeme, alebo teda nemáme, nezohľadňujeme prospech na strednej škole, takže nie. Ďakujem veľmi pekne, pani prodekanka. Máme tu otázku od Patrika. Je niekde zverejnené, aké predmety sa v jednotlivých programoch študujú a z čoho sa vykonávajú skúšky? V súčasnosti k predmetom, to je, ide v podstate o študijný plán, k nemu majú možnosť dostať sa už študenti, ktorí u nás vlastne študujú, avšak momentálne pripravujeme a aktualizujeme tieto študijné plány. To znamená, ten študijný plán pozostáva z toho, že sa tam dozviete, ktoré predmety študujete a z ktorých teda robíte, vykonávate skúšky, tak aby teda ich mali ste ich dispozícii aj vy ako uchádzači. Takže na tom práve pracujeme a aktualizujeme tieto študijné plány, ktoré budú platné pre vás v budúcom akademickom roku. Ďalšia otázka. Mám záujem o štúdium študijného programu Ekonomika a manažment podniku. Zabezpečuje tento študijný program aj prax v podnikoch, alebo je viac teoretický? Musím povedať, že tento študijný program nezabezpečuje nejakú povinnú prax, ktorú by ste mali absolvovať počas toho štúdia, ale určite nie je, neoznačil by som ho za teoretický. Je plne praktický. Svedčí o tom aj to, že sa každý rok na ňo hlási najviac študentov a zároveň posledných rokov zároveň je charakteristické pre tento študijný program aj jeho prepojenie na prax. Neustále sa zapájajú do vyučovacieho procesu aj zástupcovia podnikov a podnikateľskej sféry. Takže síce tá prax není povinná, ale je tento program prakticky orientovaný. To, čo ešte navyše je potrebné povedať, nielen teda pri študijnom programe Ekonomika a manažment podniku, ale aj pri ostatných študijných programoch je, ako som už spomínal, to prepojenie na prax je dosť výrazné. A nie len, že formou prednášok, ale aj tým, že umožňujeme a podporujeme študentov k tomu, aby už počas štúdia pracovali, stážovali a získavali možno, že tie pracovné návyky, aby ten svoj ľudský kapitál, aby ste budovali už počas toho štúdia. Aby ste nezískali len ten knowledge, tie vedomosti, ale zároveň aj tie skills, tie vaše zručnosti. Ideme na ďalšiu otázku. Dobrý deň, ako je to so stravovaním? Ponúkate nejaké možnosti pre študentov alebo si stravu musia zabezpečiť sami? Čo sa týka stravovania, tak v rámci, ak ste na fakulte, keď prebieha výučba, čiže sa zúčastňujete výučby, tak máme na fakulte jednak jedáleň, kde teda môžete možnosť si objednať štandardne teplý obed. A okrem toho ešte vlastne naša fakulta je vybavená dvoma bufetmi, a plus nejaké automáty, ale aj v tých bufetoch taktiež je možnosť zakúpenia aj teplej stravy a taktiež. Ja by som to len doplnil. Určite hladný nebudete, tak toto poviem. Na našej fakulte postaráme sa o to, aby ste, aj keď by bolo nejaké okno a nestíhate ísť do mesta, tak určite na našej fakulte máte dobré podmienky a možnosti na to, aby ste sa prestravovali. Dobre, ďalšia otázka. Dobrý deň, chcela by som sa spýtať, či sa pri prijímacích skúškach berie do úvahy prospech a priemer známok. Tak viac sme už na toto odpovedali. Zrejme sa myslí na prospech a priemer známok zo strednej školy. Nie, nie je to v podmienkach prijatia a teda tým pádom sa to ani neberie na prijímacích skúškach do úvahy. Možno doplním len to, že ešte raz tie prijímacie, respektíve pri vyhodnotení prijímacej skúšky sa berie do úvahy len výsledok testov z jazyka a z ekonomie. Respektíve nevykonávate prijímaciu skúšku vtedy, ak sa zúčastníte s CIO testov a získate 60. percentil a viac. A to je jedna vec, ktorý sa nezúčastňujete prijímacích pohovorov, alebo sa zúčastníte ekonomickej olympiády buď v tomto akademickom roku alebo v predchádzajúcom akademickom roku a umiestnili ste sa v 50. percentile a vyššie. Ďakujem veľmi pekne. Ideme na ďalšiu otázku. Ako v súčasnosti prebieha Erasmus? Je možné vycestovať do zahraničia na Erasmus, prípadne ho realizovať online?
A čo sa týka Erasmu, tak v súčasnosti je možné absolvovať aj prezenčne, to znamená fyzicky vycestovať. Samozrejme, že záleží od toho, aká situácia v danej krajine, do ktorej chcete ísť, je. A súvisí to teda s aktuálnou epidemiologickou situáciou ohľadne pandémie COVID-19. A bola aj obdobie, kedy Erasmy, najmä teda v marci, a v apríli a máji tohto roka, mohol prebiehať Erasmus výlučne len online, ale v súčasnosti je možné aj prezenčne vycestovať, respektíve ho absolvovať aj online. Ideme ďalej. Keď som profesionálny športovec, môžem študovať u vás? Umožňujete športovcom individuálne štúdium? Áno, profesionálnym športovcom udelujeme alebo umožňujeme študovať podľa individuálneho študijného plánu, takže na toto vám poviem, že áno. Môžete študovať u nás, aj keď ste profesionálny športovec. A veľmi nás teší, ešte možno, že doplním, veľmi nás teší, že máte záujem aj o získanie kvalitného vysokoškolského vzdelávania. Ďakujem za túto odpoveď, pani prodekánke. Ďalšia otázočka. Je možné dostať internát v prvom ročníku, aj keď som vzdialená cca 50 km a odvodnila by som si to zdravotnými problémami? Opäť by som povedal, že v tejto situácii by som odporúčil obrátiť sa s touto otázkou priamo na vedenie študentských domovov, ale určite sú zvýhodňovaní študenti, ktorí sú, majú nejaké rodinné problémy, sú zo sociálne slabších rodín, alebo prípadne majú zdravotné problémy. My sa nesnažíme nejakým spôsobom určite nikoho diskriminovať, takže treba ísť na stránku ubytovanie.umb.sk a tam kontaktovať osoby, ktoré sú tam uvedené. Dobre. Prijímačky na ekonomickú fakultu sú aj v slovenskom jazyku? Samozrejme, všetky sú v slovenskom jazyku. V prípade, že chcete študovať anglický študijný alebo študijný program, ktorý sa vyučuje v anglickom jazyku, v takomto prípade sú prijímačky v anglickom jazyku. Ale na všetky študijné programy, ktoré sú vyučované v slovenskom jazyku, sú prijímačky výlučne v slovenskom jazyku. Ďalšia otázka. Je možné na vašej fakulte rozširovať digitálne zručnosti, určite základy programovania, spracovania dát a štatistickej analýzy, napríklad Pythone alebo State? Je možné, máme predmety, ktoré umožňujú rozširovať digitálne zručnosti na našej fakulte. Taktiež sú predmety, ktoré súvisia s základmi programovania. Čo sa týka spracovania dát a štatistickej analýzy, máme v softveri štandardné, nie je to konkrétne Stata, ale je to SPSS, ale taktiež máte možnosť v rámci nejakých výberových predmetov si zapísať predmet, ktorý vyučuje, alebo je to predmet týkajúci sa štatistické analýzy, nie v Pythone, ale v R-ku. Čo je teda ako dosť podobné. Ja by som k tomu ešte povedal, že určite uvedomujem si, že tieto IT zručnosti a tie základy programovania je potrebné rozvíjať aj u nepriamo u programátorských profesí. Ale na tomto pracujeme a budeme sa snažiť v nasledujúcich akademických rokoch prinášať aj túto oblasť. Ideme ďalej. Ako to zvykne bývať s príjmačkami a s CIO testami? Neviem celkom, čo touto otázkou ste mysleli. S CIO testy, ako som vravela, ak môžete teda byť prijatí bez toho, aby ste vykonali príjmaciu skúšku, ak sa zúčastníte s CIO testov a získate minimálne 60% a viac. A príjmačky, ako som už niekoľkrát spomínala, sú z cudzieho jazyka, nemčina, angličtina, ruština, podľa toho, ktorý si vyberete, čiže z jedného cudzieho jazyka plus do základov ekonomie. Ďakujem veľmi pekne, pani prodekanka. Ďalšia otázka. Dobrý večer. Prosím vás, na koľko percent musím napísať CIO testy, aby som bola prijatá študijným programom ekonomika a management podniku? Takže znova je to 60% a viac a platí to pre všetky študijné programy, nie iba pre ekonomiku a management podniku, ale pre všetky študijné programy na ekonomickej fakulte. Prijímačky môžu byť aj v slovenskom jazyku. Mám pocit, že na túto otázku sme už odpovedali. Takže áno. Dá sa študovať aj taliansky jazyk, alebo ten nie je v ponuke? Taliansky jazyk sa dá študovať v rámci výberových predmetov. A nie len teda taliansky, samozrejme tá ponuka je širšia. Môžem na EFA študovať v anglickom jazyku, ak áno, ktorý študijný program? Môžete študovať na tom bakalárskom stupni štúdie, ide o študijný program ekonomika a management podniku. Taktiež máme aj v inžinierskom stupni a je to program marketingový management podniku.
v anglickom jazyku. Aké mimoškolské aktivity ponúka štúdium na Univerzite Mateja Bela pre dievčatá? A my sme už niektoré aktivity zmienili. Ja som to vraval tak, poviem to neformálne, že unisex aktivity, pretože každý si dokáže nájsť. Čo sa týka dievčat, tak záleží o tom, čo máte radi, aké máte vy preferencie, ale z toho, čo som už zmienil, tak je možné ísť univerzitným folklórnym súborom alebo speváckým súborom, divadlu sa môžete venovať. Ak máte záujem športovať, tak tento rok veľký úspech našich basketbalistiek, ktoré postúpili do slovenskej najvyššej basketbalovej súťaže. Rovnako tak je možné športovať v rámci nejakých predmetov, ktoré zastrešujú ostatné fakulty našej univerzity. Ale samozrejme, že aj v meste, ak zoberieme mesto a okolie, tak to poskytuje veľké množstvo aktivít, ktoré môžete realizovať a do ktorých sa môžete zapojiť. No, otázky nám pribúdajú. Poďme teda postupne. Patrik sa pýta. Dobrý deň, zaujíma sa o štúdium cestovného ruchu alebo ekonomika a manažment podniku a zaujímalo by ma, aké predmety sa v jednotlivých programoch študujú. Ďakujem. Tak v zásade v tom bakalárskom stupni štúdia, hlavne v tých úvodných rokoch, len v tom prvom roku, bezohľad na študijný program je veľa spoločných predmetov, ktoré sú teda rovnaké pre všetky študijné programy. A ťažko vám budem vymenovať predmety. Predmety cestovného ruchu, ak si teda teraz spomeniem, ktoré sú špeciálne teda pre okrem tých základných predmetov, ako je mikroekonomia, makroekonomia, ja neviem, financie a mena, ale cestovný ruch tento predmet nemá. Informatika, to sú tie spoločné a jazyky, to sú vlastne tie spoločné predmety. Cestovný ruch má okrem toho napríklad kultúra prejavu, cestovné kancelárie, geografia cestovného ruchu. Nespomínam si na všetky predmety. A pri bol to myslím, ekonomika a manažment cestovného ruchu, znova popri tých spoločných predmetoch, ktoré majú všetky štúdne programy, je to ekonomika podniku, management, marketing. Takže samozrejme nevymenujem teraz vlastne všetky tie predmety. Jasné, ďakujem veľmi pekne. Ideme ďalej. Takže toto bola otázka odpoveď na otázku od Patrika. Môže mi ja sa len prepnem chvíľočku. Tak máme tú otázku. Čo ak sa nedostanem na jeden váš odbor na ekonomickej fakulte? Je možné, že mi ponúknete iný? Koľko študentov sa hlási na vašu fakultu? Ak by ste sa nedostali na odbor, ktorý ste si vybrali ako prvý odbor, tak samozrejme vám môžeme, a nie že môžeme, ale ponúkame aj iný študijný, a nie študijný odbor, on sa to vlastne nazýva študijný program. A zvyšok, ako tam bol tej otázky? Hneď ideme na tú otázočku. Koľko študentov sa hlási na vašu fakultu, môžem vám povedať vlastne minuloročné číslo a tam sa vlastne hlásilo 1603 študentov. Dobre, ďalšia otázka. Čo ak sa nedostanem na jeden váš odbor na ekonomickej fakulte? To sme mali, ospravedlňujem sa. Môže mi katedra cestovného ruchu ponúknuť viac ako ekonomická fakulta? V čom všetkom sa to líši, ak si neviem vybrať? No, na túto otázku je veľmi ťažko odpovedať, priznám sa, alebo neviem, katedra cestovného ruchu je súčasť ekonomickej fakulty, takže ak máte nejakú možnosť, možno, že došpecifikovať túto otázku, lebo nevieme, ako na túto otázku konkrétne odpovedať. Ďakujeme veľmi pekne. Viem počas štúdia ekonomika a manažment podniku študovať taliančinu? Dá sa samozrejme študovať v rámci vlastne výberových predmetov, si môžete navoliť ďalšie iné jazyky. Aj taliančinu, aj španielčinu, aj francúzštinu. Aký je rozdiel medzi katedrou ekonómie a katedrou ekonomiky a manažmentu? Toto je veľmi ťažká otázka, respektíve jej obsiahnutie by bolo trošku zdlhavé, ale katedra ekonomiky a manažmentu podniku
sa špecializuje primárne na oblasť podnikov a skôr sa sústreduje na tú súkromný sektor. A tá katedra ekonómie zastrešuje predmety, ktoré sú takého všeobecnejšieho charakteru a poskytujú vám taký práve základ ekonomický, aby ste dokázali chápať tie ekonomické súvislosti a javy, ktoré v ekonomike nastávajú, aj zohľadom na historický vývoj, akým sa spoločnosť a samotná ekonomia vyvíjala v posledných rokoch. Dobre. Dobrý deň, prosím vás, spolupracujete v rámci študijného programu Financie, bankovníctvo a investovanie aj s Národnou bankou Slovenska alebo s inými inštitúciami? Musím povedať, áno, Národná banka Slovenska patrí medzi jedného z našich dlhoročných partnerov. Konkrétne, či už to ide formou prednášok zástupcov Národnej banky Slovenska, alebo aj priamo spoluprácou pri realizovaní vedeckého seminára Imricha Karvaša. Takže spolupráca s Národnou bankou ako regulátorom je. A s inými inštitúciami, samozrejme, ja som to už aj zmieňoval, medzi tú základnú spoluprácu patria, či už to je oblasť auditorstva alebo účtovníctva, sú spoločnosti ako KPMG, EY a podobne ďalší hráči veľkej štvorky, Deloitte napríklad. A samozrejme spolupracujeme aj s bankami, poisťovňami, dôchodkovými správcovskými spoločnosťami, doplnkovými dôchodkovými správcovskými spoločnosťami, ale aj so správcovskými spoločnosťami pôsobiacimi v oblasti kolektívneho investovania. Takže tá spolupráca na rôznych úrovniach je zabezpečená v tomto študijnom programe, na ktorý ste sa konkrétne pýtali. A ako je to v prípade, ak by som nezvládala odbor a chcela by som ho zmeniť na iný? Je možné počas štúdia zmeniť z jedného študijného programu na iný študijný program s tým, že vlastne predmety dorábate si tie predmety, ktoré keď prechádzate z jedného študijného programu na iný študijný program. Takže tie, ktoré neboli súčasťou toho prvého študijného programu a sú súčasťou druhého študijného programu, tak si ich vlastne dorábate tak, aby ste dokonca, čiže po tých troch rokoch štúdia, mali absolvovať všetky predmety toho druhého študijného programu. Dobre, ďakujem. Ideme na ďalšiu otázočku. Dobrý deň. Dobrý deň. Akým iným športom sa dá ešte venovať na vašej fakulte? Dobre. Tých športov je viacej, ktorým sa môžete venovať. Konkrétne na našej fakulte, aby som to povedal, na našej univerzite. My nemáme nejaký športový klub na našej fakulte, ale od zmieneného volejbalu, basketbalu, cez hokej, atletika, koniec koncov máme veľmi veľa úspešných, na našej univerzite máme veľmi veľa úspešných olympionikov, či už to je Pavlína Fialková spolu so svojou sestrou Ivonou Fialkovou, alebo absolventka Danka Barteková, takže na našej univerzite máme veľa, veľa športovcov a veľa možností, ako sa kultúrne a spoločensky vyžiť, ale aj športovo v tomto prípade. Dobre, je možné si zapísať a absolvovať predmety aj z iných fakult UMB? Áno, určite je to možné. Je to zase v rámci predmetov, výberových predmetov si môžete zapísovať aj predmety z iných fakult. Dobre, máme tu dve otázočky ešte. Na všetky odbory musíte mať SCIO nad 60%? Určite na všetky. Áno, je to bez ohľadu na študijný program, ktorý si vyberáte. Dobrý deň, zaujímam sa o cestovný rok. Robia sa skúšky aj z cudzieho jazyka? Takže predpokladám, že sa nepýtate na prijímačky alebo na prijímacie skúšky. Ak sa pýtate na prijímacie skúšky, na každom študijnom programe sa robia skúšky z jedného cudzieho jazyka a v rámci štúdia, áno, a znova je to na každom študijnom programe, robíte skúšky, alebo teda absolvujete predmet v rámci povinných predmetov vybraný cudzí jazyk a v závislosti od toho, na ktorom ste v študijnom programe, bude to štvorsemestrálny predmet, to znamená, sa vyučuje 4 semestre, v niektorých študijných programoch je to až 5 semestrov. Ten vybraný cudzí jazyk. Môžete samozrejme študovať, to je povinný cudzí jazyk a potom môžete si v rámci povinne voliteľných predmetov vybrať ďalší cudzí jazyk ako druhý cudzí jazyk, ktorý tiež máte možnosť študovať minimálne 4 semestre. Ďakujem veľmi pekne, pani prodekanka, za zodpovedanie poslednej otázky. Ešte tam nejaké prišli, ale bohužiaľ čas sa nám naplnil, ktorý sme mali vyhradený na tento živý prenos. Dovolte mi touto cestou poďakovať sa vám, ktorí ste nás sledovali prostredníctvom tohto živého prenosu, ktorý ste s nami strávili, pevne verím, že zaujímavých 90 minút. Verím, že ste sa dozvedeli
dôležité informácie a zodpovedali sme vám aspoň čas z tých otázok, ktoré určite máte a ktoré budete mať, keď sa budete rozhodovať pri výbere, o výbere vysokej školy. A z mojej strany ešte dovolte poďakovať všetkým kolegom, ktorí sa zapojili do tohto živého prenosu a rovnako tak pani prodekánke, ktorá to so mnou dnes odkrútila najdlhšie, dá sa povedať, v tomto štúdiu. A nezostávam nič iné povedať, len vám popriať hlavne pevného zdravia. Verím, že sa správne rozhodnete pri výbere vysokej školy, pretože tá vás bude formovať a bude formovať vašu kariéru počas vášho celého pracovného života. A na záver, potom ako sa s vami rozlúčime my, vám pustíme ešte jedno posledné video, v ktorom by sme vám veľmi radi sprostredkovali to, ako ten skutočný život študenta Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela Banskej Bystrici vyzerá a čo všetko môžete zažiť, ak sa rozhodnete práve pre našu fakultu. Pekný večer. Základné stratégie sú celá na niečo, ktoré rozhodujú strancí zvôdny. I could God in the dark, I see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, cause I'm keeping my trick. Let me go, let me go, let me go. Stop talking, let me go. And that from the start, it is nice to see you shouting out for throwing me out. No excuses, but this time it's gonna be the last. Let me go, let me go, let me go. Stop talking, let me go. Our time together always ended up in war. Every whisper made you jealous, and that from the start, it is nice. You're shouting out for throwing me out. No excuses, but this time it's gonna be the last. Let me go, let me go, let me go. Oh baby, let me go. After leaving your place, this road will lead me somewhere I don't really know. But it's somewhere someone always makes my name somehow. Let me go, let me go.